Že vraj nezabezpečujem pitný režim. Pozor na sladené minerálky. Moji ľudia ma kritizujú, že pre nich nezabezpečujem pitný režim. Okay, čo robia tvoji ľudia? Sedia v kanceláriách. Dobre, a máte v kancelárii nejakú kuchynku, kde je pitná voda? No jasná. Tak potom zabezpečuješ pitný režim. A to stačí? No v tvojom prípade áno, pokiaľ sú to administratívne práce. V prípade, že by vykonávali nejaké fyzicky náročnejšie práce v takomto teplom období, tak sa určite doporučuje doplňať aj nesladené minerálky. A samozrejme, treba sa vyhnúť v tomto prípade sladeným minerálkam, energetickým nápojom, alebo v poslednej dobe sú celkom moderné jonťáky, jontové nápoje, kde vyšší podiel cukru môže byť kontraproduktívny v tom, že spomaluje trávenie a človeka to neosvieži, ale práve naopak je malátny a viac unavený v tomto teple. OK. A koľko by mal teda priemerný človek vypiť za deň? Poviem to na príklade 80-kilového chlapa, ktorý by mal v takomto teplom období vypiť 2,4 až 3,2 litra vody za deň. OK, ďakujem.